Dnes teda máme dva také zásadné body pri našej oslave Svetového dňa vody a jedna z tých aktivít je teda pokrstenie pesničky Míra Jaroša s názvom Na vode nám záleží. Teším sa, že dnes už má pesnička aj videoklip, lebo pri týchto projektoch pre rodiny s deťmi je veľmi dôležité, aby si to deti vedeli aj predstaviť, že ako to v reálnom živote vyzerá taká ochrana vody. Napríklad, že keď si umývajú zúbky, môžu zastaviť kohútik a podobne. Začneme od tých malých vecí a pesnička je von prvý deň, ohlasy sú veľmi pekné, takže teším sa, že budeme robiť aj svet lepším. Takže ďakujem za túto spoluprácu, som veľmi rád. Ďalším významným krokom, ktorý tu dneska urobíme, je pokrstenie takej detskej knižky, taktiež s názvom Na vode nám záleží, ktorá hovorí v niekoľkých príbehoch o tom, ako kolobeh vody v životnom prostredí a kolobeh vlastne vody v živote prebieha, ako voda vzniká, ako sa s ňou narába, ako ju treba ochraňovať, ako ju treba šetriť, ako treba ochraňovať vodné zdroje a aký to má vlastne vplyv na náš život. Na vode nám